spoločenstvo Milosť dnes usporiada benefičný koncert s Vierkou Berkiovou na podporu detí z detského domova Studienka tu v Bratislave. Je tu pri mne pani magistra Táňa Harvanová, ktorá je zastupkyňou detského domova a aj členkou občianskeho združenia Studienka. Pani Harvanová, ako vnímate túto akciu a podporu pre váš detský dom? Tak nás vždy poteší, keď ľudia na nás myslia, na naše deti. A príspevok vlastne pomôže deťom v profesionálnych rodinách a podporí aj deti, ktoré sú v detskom domove, aby mohli stráviť prázdniny na takom týždennom pobyte. Každú milosť, čo mi dávaš, prispievam rád. Aj keď mama obopína, ja zavolám. Svele mení Búh, Pane náš, svele mení Pán. Sme z kresťanského spoločenstva Milosť a rozhodli sme sa zorganizovať takýto benefičný gospelový koncert, súčasťou ktorého bude aj odovzdanie finančného daru pre detský domov Studienka, kde veríme, že sa robí veľmi dobrá práca a hodnotovo v tejto oblasti, čo sa týka pomoci tým, ktorí to potrebujú, určite ťaháme za jeden povraz. Takže aj my sme kresťania, veríme, že Biblia je pravdivá a je reálna kniha a je aktuálna aj pre dnešnú dobu a veľmi radi sme, keď aj takýmto spôsobom môžeme vyjadriť svoju podporu, aj to, že sa postavíme za správnu vec. Takže popri tom, ako budeme spievať, odovzdáme aj tento dar, takže sme radi, že ste prišli. Ty nenecháš ma v tom, všetko krásne sa zas vráti k nám. Radosť aj dážď, to čo mám tak rád. Keď s tebou hrám, nebudem nikdy sám. Sme tu preto, aby sme naozaj zvestovali pravdu, aby sme oslovali Boha. Ja nereprezentujem seba ako nejakú celebritu a hviezdu. Ja som sa toho všetkého zdala, pretože Boh je viac, než čo tento svet dáva, a tak som tu. Tvoja láska nezmysle, nám všetko staví, vedie ma v živote, čiary zo mňa každý deň. Tvoja láska nezmysle, nám všetko staví, vedie ma v živote, čiary zo mňa každý deň. Som v tejto chvíli chcela na pódiu privítať zástupcu kresťanského spoločenstva Milosť. Poprosím, aby ku nám prišiel a za stranu odovzdávajúceho dar. A takisto by som chcela zároveň poprosiť na pódium aj zástupkyňu detského domova. Tú činnosť, ktorú aj detský domov robí. A aj tu niekde pobehujú tie deti. Aj vypočuli si aj tak, takže sme vďační, že mohli prísť. A je to veľmi vzácna vec, keď niekto niečomu podobnému obetuje život, že ten, ktorý bol odmietnutý, dostane šancu, aby znovu mohol svoj život vybudovať. A my to aj z toho kresťanského biblického hľadiska podobne vnímame, lebo každý jeden človek sa dostal trošku ďalej od Boha a práve tá nádej a tá dobrá správa je, že skrze Ježiša Krista sa človek môže znovu vrátiť k nebeskému Otcovi. A je to veľmi dobré spojenie a radi sme nielen slovami, lebo ľudia toho veľa nahovoria, ale reálnym skutkom, ktorý aj členovia nášho spoločenstva nezištne dali. Takže takýchto 1000 eur, teraz zatiaľ len takto symbolicky, odovzdávame do detského domova Studienka, do občianskeho združenia Studienka. Takže nech sa páči. Ďakujem v mene detského domova
Kolová, aj občianske združenie Studienka, všetkým, ktorí nás podporili. Ďakujeme. Písmo zasľubuje, že kto srdcom uverí, že Ježiš Kristus je Boží syn a ústami to vyzná, bude spasený. Lebo spasenie je dar Boží z milosti. Nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Takže vierou sa prijíma spasenie. A keď si sa teraz modlil, tak ver, že Boh nie je človek, aby klamal. Ani syn človeka, aby ľutoval, ako to hovorí o ňom jeho slovo. Ale on naplní to, čo slúbil. Ľudia ťa môžu sklamať, ublížiť ti a veľakrát i najbližší. Ale Boh taký nie je. Boh je dokonalý. Boh nestojí za všetkými tými tragédiami a smútkom a neistotou, ktorá je vo svete. Práve Boh poslal svojho syna, aby ťa z tohto vytrhol, vyslobodil. Ježiš oslobodzuje väzňov. A možno nie si zajatý v nejakom žalári, niekde v justičáku, ale možno si zovretý vnútri. Možno máš nejaké väzenie, ktoré ťa väzní, ktoré ti bráni sa rozvinúť ďalej. Ježiš ťa vie oslobodiť. Oslobodiť. Takže budeš úplne slobodný. Od akéhokoľvek hriechu, poviazania, choroby, problému. Jemu je daná každá moc na nebi aj na zemi. A za tým povedal, choďte a čiňte mi učeníkmi všetky národy zeme. Duch Svätý, zostup k nám. Duch Svätý, naplňaj nás. My chceme počúvať Tvoj hlas. Na Božom slove Duch Svätý, naplňaj nás, my chceme počúvať.